pozrieť. No čau, jak sa máš? Som si všimol, že si tu. Už som aj s editorom volal a on by ťa mal odstrániť. Čo? Ne. Ja chcem ostať v tomto svete. Ja mám opäť na tomto svete oficiálne vlastníkom tohto sveta. A ty tu nemáš čo byť a nemáš mi ešte ani čo rozkazovať. Ja mám tam hore. A neutekaj, kam ideš? Dopovedz, čo si chcel? No, že ja mám tam hore trón. No, ale to, že máš trón, neznamená, že patrí tebe. Čo? Jakže, však keď mám ja svoj trón, tak je to môj trón. A ty mi nemáš čo rozkazovať. To ma teba nebavíš ma. Tak, už odišiel. Že vraj ma tam hore trón, tak viete čo? Ja sa ho pokúsim zlikvidovať sám. Ale jak to spravím? Predsa len som to ja len v zlej verzii mňa. Zoberiem si určite na seba áno. Idem si preč do tajnej romky, ktorá sa otvorila. No to nič nie je. No tak nemám meč. Tak viete čo, ja si vykraftujem drevený meč. Nemajú ani ďalšie čiapky. To má byť zločincami o sebe. A ešte mi aj rozbili moju mašinku. Pošlite to práve na ty. Nehrávame. Potrebujeme preto protiútok. Zistite na najlepší protiútok na pár minúty. Jasné. Napísal som tú otázku ChatGPT. Za chvíľku nám odpovedaj, pane. Dobre, začne tak posielajte ďalších ľuďov. Poď, protiútok. Au. No, to dáva zmysel. Vhodné dielo. Dobrá práca, páni. Kamarády! A dosť! Nevíš, že sa užívaš tajnú zbraň? Puls, Karol! A prečo sme prestali strieľať? Než zomreme, musíte niečo povedať. Som buzerant. OK, takže sa s tým v pohode. Už sa z toho počítaču. Môže byť za šakom. Yes! Môžeme ich zátiť pod... Sakra, nedá sa to. Vidíte to? Nedá sa, pane. Sakra. Poď. Sakra, sa nemôže chyba. Šus. Počkaj, tu sú tie ozdoby. No ja som dám ten crafting, ale hlavne si dám na svoj stromček tie ozdoby späť. Takže sem ide modrá, sem žltá a sem červená, tak. A dúfam, že ten editor na tom pracuje. Roke. Ne, vráťte sa to. A teraz tam dojdem a už tam nebude, že už ho vymazal. Počkaj, ja si dám dole armor. Takže tam dojdem len tak bez ničoho. A potom si nasadím ten netherite armor. Týkam sa, že chceš si dať vstav. Vieš, aj to obidva nič nemáme.
odsúhlasí fight, tak nasadím si ten Netherite armor. A ja to tak vidím, že ja tam teraz dojdem. A že tam nebudú. A sú otvorené dvere. Bez steny dole. Aha, on tu fakt není. On tu není. Ale má tu ten trám, čo hovoril. Celkom pekný, aj takto z boku. Môžem začať. Stáť! Ste hrozne otrpení. Skoro ako Židia. Čože? Židia. Vy ste fašisti? Jop. Saka. Nemôžete byť horší ľudia. No nie. Prečo by sme inak chceli zastaviť Vianoce? Židovský sviatok. Vianoce nie sú židovský sviatok. No. Je to kresťanský sviatok. To ide no. Prosíte, zabiť. 3, 2, 1. Áno. Hlavný systém považuje ešte horší systém. Tak to má byť. Aj keď sa pozerám okolo seba, tak ty si fakt myslel, že ja tu nie som. No, akože trochu hej. A kde si teda? Ja ti nikdy nevidím. Pozeráš sa stále priamo na mňa. Fakt? Nemôžem nič robiť? Mne to drží. Halo, čo sa deje? Ja sa proste hýbem a ja nič nerobím. Tak, lebo som sa s tebou prepojil. Sa hneď aj odpojím. A už sme tu len my dvaja. Vieš čo? Dáme si fight. No, ja proti tomu nič nemám, však nič obidvaja nemáme. Čo? Ty si to zobral? Jak sa ti zmenil hlas, nemyslíš? Vieš čo, nie. Poď teda ten fight si dať. Čakaj, my si nemôžeme dať fight, lebo ja som teraz mimo tvojho tela. A ja ťa ani hitovať nemôžem. Tak sa vráť do môjho tela, tak si môžeme dať fight. Dobre teda, tak ja idem. Si v mojom tele? No som. Kde si? Však v tvojom tele, ty blb. Takže ja budem hitovať čo je okolo seba, tak ťa zabijem. To je jak chceš spaliť. Nejaká pravda. Keď si tam pestrol do hlavy. Haló, ja ťa mám zabiť. A mňa nedokážeš zabiť. S tebou už budem navždy. Už sa vymáš do bytče. Čo sa to deje? Haló? Si tu ešte? Ja vám Vitoroviči už zabila. Ja idem do svojho domu a tam zavolám. Nemám rád tieto snehové bájamy, lebo všade veľa toho mrznúceho snehu. Áno, sa fakt niečo stalo, lebo ja už ani nepočujem. To chcel začuť, jak to opisoval ten villager. Neskôr jedlo. Čo na zemiaky sú najlepšie. No, takže že si dám dole armor. Už ho to nebudem potrebovať. A idem teda zavolať tomu editorovi. No, už vytačam. On nezvíja zatiaľ. To je hubuco. Hej, ten sáčok ti asi bude veľmi často volať, tak tu máš celú lenku. Čo? Ty si to urval z tej steny? Jop, čus. Sa ho volá? Haló? Haló, počuješ ma? Ja sa že to počujem. Počkaj, čo si povedal? Haló. Haló? Jaké haló je? Ma počuješ ma? No, dobre.
Tak čo chceš? Takže ja mám na teba jednu otázku. Či už sa ti podarilo odstrániť toho oného, Koho? toho zlého Xturda? No, myslím, že áno. No, skoro mi vybuchol počítač. A už to nič nedetekujem, takže myslím, že je preč. Áno? Lebo ja som sa s ním chystal bojovať a možno mal aj armor prichystaný, aj meč, aj všetko. A on proste zmizol. Alebo teda, som sa s ním som sa s ním chvíľu rozprával a zrazu nebol. Takže všetko je koniec. Hej. No, díky. Krásne sviatky. Čau. Není zač. Čus. What the heck? Som v tvojom počítači. Ty si tam zlá verze Xturda? Jop. Tak. Prečo si ako ja? Neviem. Vieš, že môžem si explodovať počítač? Čo? O čo to hovorí? Tak Suze bola hrozný pes. Normálne mi to skrývalo obličej. Počkej, teraz si spomenul. Xtur mi dal toto, darček. Tu máš zvýšený plat na sviatky. Veselý viac. No, tak to bude asi koniec tohto minifilmu. Dúfam, že sa vám páčil. Chcem vám týmto poprieť krásne sviatky. Dúfam, že aj editor, ak áno, tak môže vám tam dať nejakého smajlíka alebo niečo také. A čaute.